V našich segmentoch by sme to nazvali tak, že toto je Pragmatic Leaders, čiže naozaj pracovný, presne ak ste to nazvali, segment pragmatických lídrov, a N97 sú Explore kategórie, alebo Technology Leaders, čiže tí ľudia sa viacej zaujímajú možno aj o iné veci ako o e-mail. Toto je fakt skutočne, gro je práca a tam je gro novinky, vlastne technologická priorita, premiálnosť a tak ďalej.